Správy televízie Severka. Na sídlisku Solinky v Žiline stálo od roku 1990 torzo budovy naplánovaného obchodného centra. Po výmene majiteľov sa stalo majetkom spoločnosti Drevona, ktorá 2. decembra tohto roka otvorila v zrekonštruovanej budove obchodné priestory. V rokoch pred krízou sme, dá sa povedať, že expandovali, tak sme hľadali ďalšie možnosti na rozšírenie našej siete. Táto budova vtedy bola rozostávaná a bolo to plánované ako obchodné centrum, tak sa nám to zdalo vhodne ako projekt. Bohužiaľ, počas krízy sme boli aj my obmedzení v našich možnostiach, takže sme museli čakať na vhodnejšiu príležitosť. Tá sa nám ukázala až po dohode s obchodným reťazcom, ktorý prejavil záujem o obchodné priestory. Tým pádom sme mali dostatočnú istotu aj dobrú pozíciu v banke, ktorá nám to pomohla zafinancovať. Takže preto sme sa rozhodli tento objekt zrekonštruovať, upraviť a sme radi, že sa dneska otvára. Zatiaľ je to bohužiaľ iba prvá časť, čiastočná kolaudácia, kde sa jedná o prízemie. Ďalšie dve podlažia sú v stave takmer pred dokončením. Tak je to hlavne úľava pre tých obyvateľov Soline, ktorí už dlhodobo pociťovali traumu z tohto objektu a mesto tvrdo a nekompromisne postupovalo voči majiteľovi budovy. A nakoniec sme našli aj spoločnú reč a sa nám podarilo úspešne túto stavbu zrealizovať. A mesto bolo maximálne ústretové voči spoločnosti Drevona, ktorá prevádzkuje tento objekt. Včera sme mali stretnutie s obyvateľmi Soliniek, kde nás požiadali ešte o riešenie jedného problému v súvislosti s týmto obchodným domom, a to, či by sme vedeli otvoriť rokovanie s investorom o tom, aby toto parkovisko, ktoré tu vzniklo, vedelo v nočných hodinách slúžiť aj ako parkovanie pre obyvateľov susedných panelákov. Sľúbili sme občanom, že to otvoríme a veríme, že sa nám to podarí v krátkej dobe vyriešiť, nakoľko dnes toto parkovisko slúži iba pre návštevníkov obchodného domu. Ale som veľmi rád, že konečne toto územie, ktoré špatilo vyslovene sídlisko Solinky, naberá úplne nové kontúry. Verím, že tu vznikne ešte ďalšia zeleň a Solinky sa opäť zmenia na trošku krajšie miesto pre život. Pri tejto príležitosti teda som rád, že môžem aj obyvateľom v okolí sídliska Solinky poďakovať za tú trpezlivosť, ktorú mali, za to, že tu teda tzv. Strašidelný hrad museli trpeť. Dúfam, že tento komfort, ktorý by ich tu mal stretnúť alebo sa ponúknuť, im nahradí alebo vynahradí tie obdobia. A keďže sme na prahu Vianoc, tak im želám príjemné Vianoce, šťastný nový rok. A teda dúfam, že aj tieto obchodné priestory im pomôže tieto sviatočné dni si spríjemniť. V druhej fáze kolaudácie priestorov obchodného centra budú pre obyvateľov sídliska k dispozícii aj ďalšie poschodia s občianskou vybavenosťou, a to už vo februári budúceho roka. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miesta obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.